Ahojte, Češky a Slovenky, srdečne vás zdravím. Vítajte v našej privátnej facebookovej skupinke Door to Financial Freedom. A nie je to náhoda, že ste tu. Má to svoj dôvod. Možno hľadáte viac flexibility vo svojom živote, možno hľadáte lepší príjem, možno si chcete len privyrobiť. Možno chcete skúsiť niečo nové, čo ste doteraz neskúsili a ste si mysleli, že to by nemohlo byť súčasťou vášho života. Teraz cítite nejaký vnútorný hlas, že mám skúsiť niečo nové. Veď prečo nie? Tak v tom prípade ste tu na správnom mieste. Tak som sa cítila aj ja v januári, keď som hľadala prácu. Keďže sme sa presťahovali do nového štátu, tak som zostala visieť, ako sa hovorí. A potrebovala som sa zorientovať v novom prostredí a hľadala som nové príležitosti. A prišla som k tejto ponuke a vlastne zistila som, že tento business model, s ktorým pracujeme, sa používa už po celom svete. Takže nejako som sa nebála do toho pustiť sa, pretože som vedela, že je to risk free. Pretože vedela som, že trial, ktorý si zakúpim za $149, bude navrátiteľný, ak zistím, že s tým nerezonujem. Takže nebála som sa do toho ísť, pretože vedela som, že len tak zistím a viac podrobností a o čom to je. A len tak vlastne zistím, či je to niečo, čo mi vyhovuje, alebo nie, ak to len skúsim. Musím to skúsiť. Ak by som to nebola skúsila, tak by som nikdy nevedela, že áno, je to pre mňa. Takže nebojte sa naozaj investovať do tohto trialu. Je to len $149 a nejde tu o život. Naozaj nejde o život a jednoducho, ak zistíte, že to je pre vás, tak úžasné. Získate mentorship, získate training a získate úžasnú komunitu ľudí, ktorí podporujú jedni druhých. A ak zistíte, že to nie je pre vás, že tento business model vám nevyhovuje, tak nič sa nedieje, ako som vravela, nejde o život, dostanete svoj refund hneď naspäť. Takže naozaj nie je dôvod, prečo nejak zúfať alebo rozmýšľať, alebo sa báť. Tak áno, ešte raz vás chcem povzbudiť a ja som veľmi rada, že som sa na to dala, pretože ja môžem povedať, že pôsobenie v tejto komunite, v tomto biznise mi prinieslo niečo, čo som ani nečakala. A dalo mi to skills, dalo mi to zručnosti, ktoré využívam nielen v mojom biznise, ale aj v mojej práci, ktorú robím part-time. Takže učím v škole, takže mi to veľmi pomáha aj v iných oblastiach môjho života. A tiež som nebola nejak technicky zdatná, musím povedať. Keď som potrebovala niečo, tak som sa vždycky pýtala svojho 12-ročného syna. Viac menej som o počítačoch vedela len to, že ako zapnúť, vypnúť počítač, ako poslať e-mail, fotky, základné veci, naozaj základné veci. Takže tento tréning je tak detailne spracovaný, že budete zízať. Takže ešte raz povzbudzujem všetkých a teším sa na vás na tej druhej strane.